to v onom, jak sa to volá, v pohrebníctve robíš, alebo v pohrebníctve, alebo, no to, kde sa staráš o mŕtvoly, vieš, tak sa tam staráš o mŕtvoly. Ešte 8 minút ba na CS-ku. No tak ideme skúsiť toto trocha poklikať. Volume, chcem nájsť volume vysoko, ale... Napríklad subtitles, ale ja sa bojím, že keď dám hlas moc vysoko, aby ma bolo vôbec dobre počuť, vieš čo myslím. Nevedím, mám nápad. Ja dám sebe ten hlas dosť, ale na streame to bude kúsok menej. Dohoda? Je dobre klipovať. Dobre, takže dáme... Je to v pohode počuť, že ma cez tú hudbu počuješ dobre? Lebo neviem si to tak spätne pozrieť. Ale strašenie si dáme nejak vyššie. Dobre, po piči. Tak poďme na to. Nová šichta. Asi vypnem do pozadia ten YouTube. Nech to je troška viacej hunting. I'm so glad it's almost over. Congratulations, sweetie. Thank you. I'll never understand why you chose such a macabre field. There's nothing disturbing about it. It's just that I'm proud of you. I really am. On je stream neskorým, takže ja napíšem, ale príde to o 2 minúty. Ja chápem. Však ja neponáhľam ťa nikam stycky s otázkou, vieš. Len tak, že stačí mi spätne 2 minúty, keď mi povieš. Ja to mám moje skôr kvôli CS-ku, lebo už som viackrát mal, vieš, že niekto došiel a snažil sa stream snipiť, tak som tam šupol delay. Inak som to mal akože 5 sekúnd, ale zneužívali toho lidi. No, I'm not moving. He's actually located around here. River Fields. Oh, Rebecca. I don't like that. Grandma. Even I've heard things about that place. Just be worried about you. Make up stories. Death is a scary thing to a lot of people. And we try to explain things we don't understand. Vieš, keby hrám nejakú takúto príbehovku, tak dám ten delay do piče. Nech budem komunikovať tak. Ale nerátal som, že poviem niečo také hrať, vieš. Dobre, vždycky čakám, že len CS-ku budem hrať pojebané. I don't know if I want that. Just take it, please. It should be yours anyway. No, že keby som to chcel dávať na YouTube, tak by to bolo ideálne komentovať nejak, ale... Thanks. Nej som zvyknutý komentovať videá mimo nejaké konverzácie s chatom. I'm so proud of you. When is all this happening? When do you start? I've actually been there for a few weeks now. My review is tomorrow. No, ideme makať. Daj si ty pekne zvuk na max. Že keď ja sa poserem, tak aj ty sa posereš. Ale tak... Alright, here we go. Čo to je? Ty piča, to je pomalá senzitivita. Musím troška dať vyššie senzitivitu, lebo to sa nedá hrať. Keyboard, controller, keyboard, ale mouse by som potreboval. Look sensitivity, tomu ver. Ty koko, to čo som dal? To som obtočil svet s jednou otočkou. Controls. No, takto. Ideál. Sem ideme. Čo mám robiť ale?
Oh, one last thing I forgot to give you. Please grab a pencil from my desk and sign. Okay. Pencil. Okay. Access quick inventory. Čo je RMB? Right mouse button? Pencil. Aha. Máme, ideme robiť. Ideme makať. Rebecca. Great. Perfect timing. Dobrý den. I just finished with Mr. Dalton here. Please wheel him back to cold storage and bring us Mrs. Page. OK, idem na to. Idem na to, pohoda, neboj sa. To bring body in or out of the storage. OK. Pohoda. Vlez tam. Left mouse click. Idem na WC, berbe, pohodička. Vlez tam! I vole. Aha, chápem. Teď tohle pod to. Dobre. Zatvoríme toto. Šíš, zlato. Hezky. Dobre. Nejde mi aby si mi nevymrzol. Teda neochladol. Dobre, teba si bereme, hešanda. Tu počkaj, toto musíme zavrieť. Tak. Ideme kúknúť na to, čo sa ti stalo. Čo to sa zle manipuluje? Také veľké nohy. Ne? All right. I'm just finishing up something here. So why don't you grab the clipboard and start recording identifying marks. Clipboard. I'll get out of your way when you're done and let you hop in. Clipboard is for keeping track of mortuary tasks. OK, takže ideme. Space. Shoulder. Takže musím pokúkať všetko. Dobre. Takže... Inspect body, however the cursor unique marking such... OK. Tu máme nejaké bodné rany. Rotate back. Co tu ešte máme? Ty pičo. These old windows never stay latched. Pekné nechtíky. Tu máme nejakú... Rotate... Aha. OK, piťačka. Rotate. To sme už písali. Pohoda. To je cibula. Čo máš na cibuli? Už to hore, pozrieme cibulu. Rotate. Tu nič. Rotate. Tu tiež nič. Vyzerá v pohode. Máme všetko asi. Ešte túto novú som nepozrel. Aha! Mám to. Aha. Great. Climb on in here and put everything into the record system. Don't forget to take the printout to the front desk so Zoe can add it to the packet. Neboj sa. After that, we'll get started. OK, night shift. Ty pičo, čo máš? What was that? Čo? I didn't say anything. This system only for real feels. You alright? Ty pičo. Yeah. Čau. I'm fine. Record system. Sorry. Máme. Dorothy Paget, H
87, kamo, dobre vypadá na 87. Reš. Left shoulder, nič. Right shoulder. Takto. Arm. Druhý arm máme. Čo som spravil zle do piče? Right shoulder, nič. Left shoulder má, tak. Left leg. Tak. Right arm. Left arm máme toto. Right arm máme toto. Všetko. Submit. Perfektné, perfektné. Som dokonalý. Tam sa ma príde kľudne. Neviem, či si to vieš pozrieť. Jak som to mal v tej hre, že máte Twitch, Matej bro. Ty pičo, to čo je? Nejaké nohy. Aha. A jak sa mám tu ono? Aha, ja si mám zobrať vždycky clipboard. Čo to je, ty kokot? Refuse mortuary. Ale ja neviem, či si mám to niečo brať, alebo tam niečo vložiť. Dobre, poďme operovať ďalej. Ty si hotová, holka. Ne, to malo byť vybavené toto. Je toto, aha. Je to vytlačené. Ideme vložiť tam. Chápem. Time to embalm. Dobre. All right. I've set everything out so you can just go ahead and get started. I'll be monitoring. OK. Everything's on your list there if you need it. Pohoda, čágo. Kamo, ale počkaj, to si myslíš len. Čo mám teraz robiť? O. Tab inventory. OK. To je všetko si nabrať do inventára, takéto kokociny? Can't hold anything else. OK, pohoda. Can't hold anything. OK, však ja chápem. I can't hold anything. I can't hold anything else. Dobre. Aby som byť vyvojený. Čo je toto? Kavit, ježiš, ja mám hentu pičovinu zobrať na ní. Hitel. I can't hold anything else. OK. I can't hold anything else. Bože, ja viem. Nevadlo toto. Musím naplniť. Ale jak to chytím prioritne do ruky? I don't have my clipboard. Jak prehodím ruky? Piče. Dobre. Drop. Toto zhodíme kde inde. Drop. A to zoberieme. Tak, ideme to naplniť. Čo mám s tým spraviť do piče? Však som to sem dropol. I don't have my clipboard. Ale však ja nemám mať clipboard, ja potrebujem niečo, do čoho to nalejem, do čoho to mám naliať? Sem to mám naliať? Asi, ja neviem.
Nice. Aha, chápem. Že by? Nice. To bolo ono, po piči. I can't hold it. Anything else. OK, ja chápem, že nemôžeš hold anything else. Hold anything else. Chvíľu to trvá, než to ja sa v tom zabehnem, ale inak to pristaň, že to je strašidelné. Mne to musí teraz poradiť, kam mám tú kvapalinu jebnúť. Momentík. Odíď, satan. Teraz musíme niekde napíchnúť. Pull and manipulate up the press indector. OK. Ty kokos. Tady mám vybuchať zuby? Dobre. Perfektne. Tak. Víš, jak ja sa krásne postaram o ľudí? Jak sa krásne starám o ľudí? OK. Zavri oči. Zavri oči. Nie. Bek. Ešte oči. Oči zavri. Nice. Niečo som dojebal. Pšš. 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 Špinkaj. Čo ďalej? A ideme teraz do tej mašiny. Čo mám delať? That's not it. That's not it. Fakt, čo tam mám dať, kurva? Sekundu mi daj. Piče. Motám sa v tom. That's not it. Nehovor. Čo tam mám dať, ty kokot? Musíme toto? No, toto asi nebude. I can't hold anything else. Nice. Toto. Pusti do piče toto. Pičabo more. Sometimes we get chemicals that haven't been stored properly, and it can make them pop like that. Just keep doing your thing. I'll get it. Dobre, už teraz som sa zlakol jak kokot. Tak. Tak máme namixované. Teraz potrebujeme tú hadicu. Myslím si aspoň. Teraz čo, kam ma to vedie? Budeme musieť napojiť tie hadice, ne? Aha. Ty piče, čo teď? Čo teď? Však mi poraď, more, ne? Pako. Čo za... I'm missing something. Aha. Čo mi tu chýba? I'm missing something. Niečo mi chýba, ale čo? Počkaj, budem potrebovať tú ihlu alebo niečo. Ježiš, ja som to tu pohádzal na zem všade. I can't use that here. I can't hold anything else. Môžeš čoraz, vibe. Nevadí, ja musím vyhádzať nejaké kokotiny z mojich rúk. Drop. Skúsime toto použiť. Čiže utreme cibulu s tým. I'm missing something. Aha. Tak ne. Niečo iného. Skalpel, nožnice. Keby skalpel? Musíme s týmto ísť. A? Mám to. Fuj. Dobre, co teď?
Teď tam pustíme tam pustíme tú onu. Čo to je? A? PVC topy? Novčený pad? Torkár? Piče, niečo nemám v ruke. Čo nemám v ruke? Toto? I can't hold anything else. Nice. Drop. Piče. Dobre. Teď skúsime. A čo mám robiť? Niečo mám zobrať do ruky, ale neviem čo. Tento to není. Toto to není. Nožnice? Skúsime nožnice. Babo! I can't use that. I can't use that here. Nice. Nič nemôžem použiť z toho všetkého, čo mám, hej? To je velice... I can't hold anything else. Nice. Mám strašné prehádzovať tieto pičoviny hore dole. I'm missing something. Aha. I can't use that here. Čakaj, teraz naspäť. A teraz zoberieme tú pičovinu. Toto. Dobre, teraz to použijeme. A už sa neviem k babke dostať. Teraz toto. A ja ničo. Tak to sa odmievajú mŕtvoly. Ale to som nevedel, tak to funguje. Gotovo. Čuk. Ešte to utreme. I can't use that here. OK, tak nič. Ale baba by mala byť pripravená, ne? Či ešte to mám pustiť? Čo mám spraviť? I can't hold anything else. OK. Čo mám ešte spraviť? Čo gotovo, ne? Čo mám ešte babe urobiť? Ježiš. Tak. Smedný som bol, vieš? Smedný som bol, tak musím. Piče, to čo z nej vytahujem? Močovinu z nej vytahujem z báby. There we go. Nice. Babča je hotová. OK. Ideme tam. Kde sem? Aha. That's not it. Cleaning báza. Ideme naspäť teraz. Kam to mám dať? Čo to mám vypiť? Tank cleaner. Tak sa trápiš pri tom tutoriál. Tomu verí náš do piče. I can't use that here. Čiže aj neviem, či to robím dobre všetko. A však snad už. Hotovo, ne? Mal by som vybavený. Co teď tú bábu? I can't use that here. A, teraz. Moisturizing pad. Sorry. Si mi to nejak pohň... O čo? Why don't you go ahead and head out?
I'll take over from here. Are you sure? I just got here. Don't worry. You're doing great. I'll get the last of your paperwork sorted today. I'll call you in for your first shift. Ok, čau. Povedal mi, že mám ísť domov, ne? Ja idem domov teda. Inak teda, že idem domov. Easy. Keď tam bude teraz nejaký talk veľký, tak to skočím. Hopsnú to do ďalšej fúšky. It was just... Dobre. No, dobre. Takéto kokotiny, čo mám teraz spraviť doma? Keď som preskočil tutoriál, neviem čo mám spraviť. Nice. Pokúsim sa všetko, čo nájdem, zobrať. Ó! Všetko, čo nájdem, sa pokúsim zobrať, aby som mal... Dobre, idem do... Where are my keys? God, I always lose those. Pekne. Ideme do piče. Ticho, ideme do piče. Ideme do roboty. Ale zvládol som to podľa mňa, je celkom pohode. Moje první mŕtvola, tak povediac. Dobre, vysedať. No v robote. Teší sa, teraz začne tá pravé napätie. Alright, guess I'll... Čo? Ale no, kurva. Kde sú kľúče? Čo je? Mr. Delver, I need help. Someone's outside the mortuary. Fakt? Try to stay calm. I know you're scared. I'll unlock the door in a moment. Kto si ty kokot? Listen to me. We have to start right away. I'm sorry. I didn't know until it made itself known this morning that it was here, let alone bound to you. I had no way of knowing the possession had started. What? Look, this isn't funny. Stop. You need to take Nevolaj it mi. seriously. Nevolaj mi, musím robiť. Quickly. This is insane. I'll just leave. I'll just fucking leave. You can't leave, Rebecca. I can't allow that for you or for others. It's far too dangerous. What am I supposed to More do? dávaj, však ma Most pustí. bodies I work with at night are fine, so we stay calm. Okay? We Most embalm, bodies are file fine. the Krasa. paperwork, everything. Treat it like a normal day. Dobre, Staying focused pustí ma makať, do ruky sú stvorené na prácu. on the desk. When you get to the embalming room. No, wait. Damn it. What the fuck? This is insane. Okay. This is so stupid. Just some hazing for the new girl or something. Just play along. Ty pičo, som Do your zase... job. Som sa skoro posral, to som hasol ja. Idem sa ešte posrať. Pohoda. Idem sa aj ruky umyť. Mydlo to není jasné. No piče, keď si utrem ruky. To iné je sa zažnúť. Nice. Sa zíde. Je to ale zavreté. Tak ja som tu zavretý. No tu rozjebem všetko. Keď nemôžem odísť. Ale kde nemá kľúče, neviem. Si nekám ze šuplíku. A? Čo to je? Zuby? Old screw in fuse. Ale jak sa tam mám dostať? Čak to je zavreté. More. Fuse. Co teď?
Na chvíľočku pôjdem CS-ko asi. Pohodička. Ja som rád, že si tu chvíľku aspoň pobil so mnou. Ja som všetko tu porozbijam. Nice. Jak som dal ten fusebox? Nevím, co dal. Kľúče asi, však ja vím, ale však kde? Však to nič není, to není sú kde, aby boli. Počkej. A! Dobre. Je to tady. Je to tady. Dobre, back. Tak. Ideme na to. That's Oldsky. not it. Halky. A ja napáme na to. Fucking quitting tomorrow. I mean, who does something like this? Dobrý deň. Right, listen carefully. Look, I'm sorry, but this entire thing is extremely unprofessional. If this is how you treat new hires, I don't think I can work for you. This isn't funny. Rebecca, you don't have to believe me, but I hope you do before it's too late. Dobre, ja sa nebojím. Ja som jak Kevin. Do that. Ja už sa ničoho nebojím. Demon's name. Bind it to its chosen body and burn it in the retort. I know this is a lot to take in. I wish I could do more for you. I had years to learn what I know. You have hours. I've recorded a number of cassettes to instruct you in the hope that having a physical object with a known message will help you stay grounded. Dobre. I won't be calling again. Buďme na hit. Trust the phones. Anything can be manipulated. Listen to the tapes. Learn the demon's name. Dobre. Burn the correct Hneď som späť, ja sa bracho poštím. most important thing in Sekundičku. Hneď som naspäť. Ja spadky. To bolo rýchle. Dobre. Už som ready. Už som ready sa bať. Rebecca. I'm sorry this had to happen. Pohoda. This is insane. Pohoda, ja sa ničoho nebojím. Just professional one, grab a body and get started. Čo? Ja som zabudol, čo mám hovoril. Aha, tu mám zakúriť, keby náhodou. Dobre. Máme si po telo. Ideme makať. Čo prejebané. Prejebané svetla. Me in here. Scare the shit out of me. No. A z ktorého z vás si vybereme, čo? Tam nikto není. Čo tu máme? Tu nikto není. A! Vítaj! Vítaj! Ty budeš náš vysnívaný. Tajano, Tajano. Tak ja ťa troška odtáhnem. Toto zavrieme. Tak. A čo, jak sa máš? Počúvaj. Celkom dobre vyzeráš. Tak. Tak sa ti homprle nožičky. Dobre, no. Alright, let's check you out. No poďme na teba teda. At least I can keep track of things. Keď tak sa kúkam cez mobil. Pohoda. Keď som sa zesral, tak mám pláne to hodiť potom na mami. Keď tak to hodím na... Alebo však bude to v zázname, keby si chce vidieť, jak som sa zesral. Piče, jak to som...
Haló? Hello? Haló? Nope, nope. New job. I'm getting out of here. Dá sa ísť zatiaľto preč? Dá sa ísť zatiaľto preč. How long I went to school. New career path. Fuck this. Fine. Maybe. No. Maybe everything's fine. It's fine. What? No, I'm just saying things. I just need to get back to work. It's fine. Dios mío. Môžem si zobrať ten kríž za sebu? Nemôžem, do píče. Ej, naspäť do roboty teda. Na to som ti pozeral naposledy, ne? Ukáž to. Fuj, akú hnusobu tu máš na jeban, to čo je? Špaky si dusil nohy, alebo čo? Ukáž druhú. Druhá nič, pohoda. A tejto hnáte máš niečo? Ne. Dobre, teďko ideme. Chrbet. Je to celkom taká, že nezranená mŕtvola. Tá baba predtým bola horšia. No. Tomu to nič akože není. Nič také strašné sa na ňom nenachádza. A? Tak beriem späť, to je asi strelná rana. Predpokladám. Dobre. Ale to môžeme nahodiť do počítača. Rekord systém náme. Geralt. Čo? Je Grant. Dobre. Left shoulder nič. Left arm. Left arm mal niečo. Left leg. A head. Hole. Submit. Head hole. Submit. Čo mi chýba? Left arm. Máme. A left leg. Ja to nechcem ani potvrdiť, mne je takto fajn. Ja rád mám monitor, vieš, akože rád sledujem monitor. Need to file a The copy Night of Shift database. A computer program combining all my findings into Can't one hold anything else. reference I can't point. hold. The database contains all the information on the process of expulsion, the tools used, Anything and else. most importantly, all the markings of the known demonic names. If you ever forget what to do, replay these tapes or look it up in the database. The collection of demonic names is the most crucial piece to the puzzle. Time to Will be need mom. this information. My ID card is in my personal belongings drawer. On the back is the passcode to access it. Use it. Okay. At every moment, the demon is funneling its energy into you, weakening you, until you are unable to resist. Identifying a demonic entity is a delicate balance. I'm missing something. The further you are from possession, the more time you have. The closer you are, the more the demon will make itself known, allowing you the information to guess its name and the body it's bound to. The only way I've found to tell how far along a possession is on your own is to scribble on a piece of paper. Don't think about it. Just look carefully. If you notice anything I'm missing strange, something. it's starting to take hold. There's a notepad and a pencil on the desk Kamošek, in the front room. ja nemám čo spraviť, aby som sa nezlakol. Time can give an idea of how long you might have. Čo som mal spraviť prvé? Prvé musíme narezať ten hrdlo, ne? I'm missing something. Či ne, ja musím zobrať tú niť alebo niečo, ne? Kde to nájdem? A, toto, hej. Kúkaj to. Kúkaj sa. I'm missing something. Nemyslím. Tak mu musíme zašiť hubu. A.
Fastil? Ryby? Fastil? Čo je fastil? Aha. Bam! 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 Pohoda. Som tomto zbehlý. Čo je to mŕtvola jedna pre mňa? Sheep? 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 There we go. Tak. Jaký si fešačik teraz? Dobre. Ďalej. Ďalej. To nie. To si zoberieme. Okay. Ďakujem, pohoda. iCaps, hej, to potrebujeme. Neotravuj ma! To není CS-ko. Hlavne neviem zavrieť dvere. Haló! Haló? Ty si chceš objať. No poď. Ja to... Prečo neviem zavrieť dvere? A už viem. Ja tu mám robotu nejakú. Tak, dobre, oči by sme mali. Teraz... Vám? Aha, tak, chápem. Tak a teraz... To musíme jen tam namixovať všetky ty kokociny, ne? To je jedno, takéto. Čo sme tam dávali? That's not it. Formaldehyd? Toto tam pôjde, že? Humakat? That's not it. Humakat? Ešte niečo tam pôjde. Toto ne. Ale aspoň dobrú hudbu tu hrajú do piče. Keď už tu straší, tak aspoň to dobre hrajú. Ja tam nepôjdem ani za kokot. Ja radšej to budem počúvať celý čas. Metanol. Kokot, tam mám ísť? Kto tu robí hnuk? More. Ukludnite sa láskavo. Tu ste v dome smutku. Kurva fix s tými tónimi. Nedajú si povedať tí sopláci. Čo ti tam ešte mám dať? Tak ja nevím. Je by toto? Ne? Ešte jeden tam dáme. Ešte jeden. That's not it. That's not it. Koľko, čo tam ešte mám dať, ak ešte skúšam, tam nechce vlesť. Tak asi to môžem zavrieť, ne? Nemôžem to zavrieť, tam niečo musím dať. Ale čo je to niečo? To zavrieme, odtiaľ sa nedá nič zavri sa. Dobre, tu nič není. To sa tam už nejde. Čiže toto sme tam už dali do piči, čo mám ešte skúsiť dať? Moisturizing light. Čo tam ešte ide? To tam nejde. Niečo tam ešte musíme nalieť, ale čo do piče?
Počkaj, si musím naliať z hentoho. Kde sú tie... Kde sú tie kokociny? Musím nájsť tie vačky na to. A? Toto vyjebíme do piče, ne? Na čo mi to je? Sa nenelo, počkaj. To budem potrebovať, ale najprv potrebujeme tú... Ty koko, čo tu je? I don't have my clipboard. Haló! Stále návšteva. Musím zatvárať dvere. I don't have my clipboard. Tak ale ja nechcem, aby si mala clipboard. Ja potrebujem nájsť... Tu kokocím, do čoho naberám ten oný toto. Okej. Koko, kde to môže byť kurva fix? To sme tam dali? Dali sme tam toto? That's not it. Nech sme tam dávali. That's not it. Však ale neviem nájsť. Počkaj, toto tam skúsime naliať. I can't hold anything Teraz to vyjebeme do piče. else. Tak. To je on čo? Piče. Čo tam ešte mám dať? Flex bug? Skúsime. That's not it. That's not it. Podľa máš to len zavrieť, čo to je? Áno? Áno? Boha, na čo mi klopete? Však ale už tam nejde nič dať. To potrebujem nejak zavrieť. Počkať, ne, ja potrebujem asi ísť pre tú látku. Taratatata. Boha Krista! Vetrať nehajú v takomto počasí? Solution concentration inhibitor declares to create... OK, to by... Aha, I already have one. Aha, tak potom nič. Tak potom toto nepotrebujem, to mám. No, koľko domy tu hasina. Ja neviem, čo tam ešte mám naliať do piče. Niečo tam ešte musím dať, ale... Full TV, scalpel, cleaner base. Neviem, podľa mňa musím teraz napichnúť Hošana. Tak ne, ešte tam niečo musí ísť, kurva fix, ale čo? I can't hold anything else. Nice. Ja mám také zimomriavky z tohto. I can't hold anything else. Musíme to... toto ešte dať. That's not it. A čo tam ešte mám dať, more? Ja už neviem, čo tam mám dať. Moisturizing wipe to určite není, to nepotrebujem. Budem potrebovať toto, ne? To zoberiem do ruky. I already have one of those. OK. Čo s tebou teraz? Ale do piče! Ne! Haló? Run! Run for your lover, run for your father. No ja nemám baterku ani nič, jak to? A tam sú nejaké oči ešte, hej? Vidíte to? Vidíte to, lidi? Poď sem, idem cez piču. Už to nie sú tie oči. Pardon, ja som spanikáril iba trocha. That's not it. That's not it. That's not it.
That's not it. Neviem, či mám tie hadičky zobrať, alebo čo, skúsim tie hadičky, to je posledná vec. Čo ešte mi chýba? PVC tubík. Ani PVC tubík, čo tam mám ešte dať? Tam už sa nič nemestí. Can use the artificial fluid to lessen the visibility of skin. Drop. Ale ja ty som to chcel dať. Premium Johnny Lab. Ale jak to tam vložím? Ty píčo, vole. Už som tam z každého dal. To som tam dal, to som tam dal. To som tam dal, hej, to som tam dal. Musíme toto ešte raz. That's not it. Nice. That's not it. Tak čo tam mám dať? Ťa odvezem do spalovne rovno. Mám tu niečo v šuplíku, čo som tam mohol dať. Tu nič není. O! Hey, walk among... Okej. Neprečítal som ani píču z toho, ale neviem to ani čítať. Pohoda. Ja neviem, čo tam naliať. Už to by už malo byť vybavené. To už by malo byť vybavené, more, haló. Haló, to tam musíte povedať. Tu už nemám čo ďalšie vybrať. Nejaký kód by som mal nájsť. Keďže ma ten kód pustí domov. Ja neviem, čo mám teraz s tým telom robiť, to už som tam nalial všetko, čo sa dalo, aj takto. Tento mám tam, všetko mám. Toto vázu nemám, to tam skúsim dať. No. Už som skúsil všetko tam dať. My new badge, okej. Rebecca asked to make over sorry. Okay, beach. Fuck you. Okay. Full access. 171944. 171944. Skúsime. 171944. Oh. 171944. Fuck. Ja neviem, čo tam mám naliať ešte do pizdier. Čo to tam netrafi, to je sa mladý jak v opičárni, kurva. Radšej prichylím, lebo sa mu to asi nelúbi. Nelúbi sa to kamarádovi vôbec. Ja mám stuhle bradavky z tohto. Povedz mi, čo mám s tebou robiť ešte? Tak ja už som všetko som už skúsil. Kamarát, všetko som skúsil, už poraď mi viacej, čo mám robiť. Tam už sa nedá nič naliať. Treba to dať do zástrčky, alebo čo s tým treba robiť? Nevyjebal niekto poistky zase, more? Boh chráň, keď niekto vyjebal poistky. Dobrý. A že sú poistky celé? Sú celé, máte šťastie. Máte šťastie. Som získal, že top tvorca klipov. Kámo, tak prvý klip si spravil, víš? Dobre to. Bo nikto nerobí klip. Ja mám aj subov, ale ani jeden z nich som radov ani raz nespraví klip, vieš? Potom to tak vyzerá, že vyhráš ty. Ó, Legacy. Skúsime tam dať toto? No to zabere. Všetko som už skúsil. Šicek som skúsil a tam nič nepasuje toto. Ja už s tým nemám čo spraviť.
Live ups. That's not it. That's not it. I can't use that here. O počkať, ja už môžem ísť vlastne k nemu, aha. Počkaj, ja potrebujem teda skalpel. I can't use that here. I can't use that here. Ale je piču, môžeš to použiť. Niekde sme to Čo je toto? Artorif. I already have one of those. Ale prečo sme to nemali vo výbere, keď som teraz chcel dať? Artorif, sú. I can't use that here. I can't use that here. Jak I can use that here? Použi to. Skalpel. Haló. I can't use that here. Tak pre istotu. Momentík. Musím smrkať. Dúfam, že ma zatiaľ nič nevystraší. Ešte si tam došiel a už máš ocenenie. Ale ja stále neviem, čo mám s týmto spraviť. To by malo ísť zavrieť teraz, ne? Zavri sa, prosím. That's not it. Tam ešte niečo musí ísť, kurva, ja už neviem čo. Ja neviem, či to nedal zlom poradí, alebo čo. Hej, toto vyjebeme na zem. Drop. Drop. Prosíme teba. Ideš tam, nejdeš, tak pádaj na zem. Ďalej. To sa dá použiť. Teba tam dáme. Áno. A teba tam dáme. That's not it. That's not it. Takže obidve na zem. Pakuj sa. Ideme ďalej. That's not it. Tak ja neviem potom, čo tam mám naliať, more, pičábo, fekete, fast. Ja neviem, kam som hodil tú bandasku, ja si musím späť tú bandasku ešte jednu. Lenže Vádzek jednu mŕtvolu dneska robiť nebudem, lebo ma jebne. Berem ťa, jo, poď. Aj keď toto tam podľa mňa ešte nemám, ne, to mám nejdeš potom. Ale tak mi to povie, že... That's not it. That's not it. That's not it. Ja som zabudol, čo som tam dával do piče. Napadá mi to buglo, ja som tam dal všetko, však tu sú 1, 2, 3 veci som tam dával, 4, počkaj, 4 som tam dával, ale... A kde je to štvrté, kurva? To není ono? Musí tu byť niekde to štvrté, kurva. Čekaj, to je Brajgel. Máme to niekde bude. On to chce. Vázu to nechce? Nechce to vázu. Tak mi ho podrž zatiaľ. Si ho strčil do ryti. Musím všetko vyhádzať preč, lebo som tašky som. Tu nič není, čo som zobral. Není to nejaká iná mŕtvola, ja chcem výmenu. Chcem na výmenu nejakú inú mŕtvolu. To je nejaká zdochlina, tu je nejaká zdochlina. A to je tá bába ze včerajška. Ty si čo dač? Prečo som si nezobral teba radšej? Nejaký ešte nafúknutý. Ešte si polež trocha. Ja sa neviem dostať ďalej cez toto, lebo... To je strašidelnejšie oveľa, tak... Niekde z tohto musíme, čo tam podľa mňa dalo, z tohto som nebral nič z týchto spodkov. A však to ani nič není v tých spodkoch, kurva. Fakt, ja som stracený, plne.
I already have one of those. I already have one of those. V tom prípade mám všetko. I already have one of those. Ale potom čo mám pri... Haló? Beetlejuice? Čo mám pri tomto ďalej použiť? Niečo tu budem musieť použiť. Ale podľa mňa by som to mal už len zavrieť. Kurník šopa, prečo to nie je zavrieť? Čo to je? Vibes. That's not it. At every moment, the demon is funneling its energy. Ale to len nezau... Drž piču. Dobre. Stratil som sa. Potrebujem poradiť od tej hry nejak. Use item. Inspect object. Use item. Ale jaký more? Jaký? Tu sa dve veci. Tissue welder. Use for resorting a more full look on thin weak skin. To ešte nemôžem použiť, lebo to ide na kožu. Takže to ma nezajíma. Nemôžem teraz, počkaj. Can be used an archive fluid for lesser visibility adjusters. Ja neviem čo, kde nájdem tú poslednú vec, čo to mám naliať, lebo však nič to nebere. Ja som všetko už použil. Naozaj, všetko som už skúsil. Všetko, čo sa dá, som skúsil. Tu je celá kuchyňa, tu je všetko zadrbané už odo mňa. I can't use that here. Ja neviem, čo tam mám použiť. Čo to chce odo mňa? Vázu? Pohár, lampu? Nice. Walk up on a discipline, spoke who didn't really... Pičo, ja to mi niekde pomôže. Ja potrebujem... Veď čo tam mám na... Podľa mi to buglo. Ja som 100% si istý, že mi to buglo nejak. A že to tam... Oh, hello there. Keď toto buchoce, ja musím vymyslieť, čo tam mám naliať. No. Poď sem, nech si tú vázu priebem o hlavu. We're safe. We are safe. We just, len odídeme. Aspoň som sa sem rýchlo presunul, ďakujem. Ďakujem, démon. To mi hneď pomohlo. A stále neviem, čo tam mám naliať. A skoro som dostal infekt, a bolí ma ruka. Nejak divno. Ja neviem, čo tam mám naliať, fakt. Tam sa nedá nič naliať proste. Tak, nech zápate za elektrínu plupiču. Dobre. Závam to. Podľa mi to buglo. Momentík, ja sa opýtam, že to kedy koľko tu potváralo okno, že tu sa nedá počúvať nič. Ja sa opýtam ChatGPT. Sekundu, ja sa opýtam ChatGPT, čo mám robiť, keď mi buglo Mortuary Assistant. Sekundu, on bude vedieť. Čo robiť, keď nemám, píč, jak to poviem, keď mi nejde použiť item v Mortuary Assist
Dobar asistanca dobra sa občasne je, že nepoužijem. Energety kľúče balzamové kvapaliny fungujú pri správnom mieste na nástroji. Správny krok v poradí. Dosť. Niektoré pamäti použíš tým, že postavíš predošlý krok. Napríklad nemôžeš použiť ihlu, natočíš uši, kým neaplikuješ vodiacu kliešte. Nemôžeš naliať chemikály, kým nie je pripravený embalmovací stroj. Skús pozrieť clipboard, zoznam úloh, to ti a povie. Kde nájdem clipboard? Quick inventory, close. X. Čím dáme oný? Nejak musíme otvoriť oný. Momentík, jak otvoríme clipboard? To bude áno. Jak otvoríme zoznam úloh? Ako otvorím zoznam úloh. Prde. Space. I don't have my clipboard. Fuck. Piči, ja som niekde vytrusil aj clipboard. Bohatí. OK. I can't hold anything Tak niečo vyhodíme, more, ne? else. Tak. Dobre. Mix. In the old cabinet. Ale jak otvorím old cabinet? Takže dobre. Už som sa dozvedel. Lenže musím otvoriť old cabinet nejak. In the old cabinet. Jak otvoríme old cabinet do piče, ha? Ha? Ja mám také zimomriavky jak hrom. Musím ešte vymyslieť, jak otvorím kabinet. Piču, bolo. Bože môj. Kde je svetlo? Jaj. Je zima jak kokot. That's not it. Padni do piče. Hold anything else. On sa zlako jak kokot. Dobre, ďalej. Make an intersection. Á, jasné, viem. Už som v tom zbehli, neboj sa. Dobre. Tam. A do toho vložíme teraz trokart. Ne. Artery scripts. Tak. Teraz... Dobre, počkaj. Počkaj, teraz musíme zabrať hentielne. Toto musíme teraz zabrať? Tomu ver. Tieto hadičky. Čau, bracho. Kámo, obleď sa, zima je tu, čo ti jebe. Choď sa obliec do piče. A nedaj mi tu holi. Ja zavral dveře. Dobre. PVC tubing. Tomu ver. PVC tubing. Fajnovičko. Páči to pekne. Dobre, to mali. Engage pump and let the body drain. To robíme, to robíme. Víč, aký je to bordel do ryky. Fajnovička, máme hotovo toto. Turn off pump, remove tubes and closing, aha, okej.
To vytočíme, toto zašijeme. Back. To by sme mali, ďalej ideme. Fill empty. Aha, toto niekde máme. Niekde som toto mal, tu je to. Yep. I can't use that here. Čo? Ešte raz. Musíme to prečítať. Fill an empty restoring bag with cavity fluid and insert trocard. Aha. Aj toto niekde máme. Ne. Can't hold anything else. Ne. Som to niekde podrapoval už všetko vybavené, len to musím ponachádzať. Ja vím, že tady si. Ne. Čiže akorát tu, kde je tma, tam mám určite popadané všetko, debil. Ale no tak! Haló? Haló? Však už to skoro máme hotové, more. Ej, tačaj ma. Keď nedojdeš naspäť, tak ti nedám. Pizza, mamma mia. Makaj naspäť si sem sadnúť. Ej, do piče. Oni ťa jebe. Nejeli do piče. Idem sa hrať na počítači. Counter Strike. Prečo musím ísť za ním? Ja nechcem ísť za ním. Nemusím. Ha! Kúkaj to. Tak to si naplním. Opa! Ja ťa nepotrebujem. Makaj sem! Oh. Oh, pardon. Dobre. Čuk, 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 čuk. Popijeme troška šťavičky. To je niečo pri mne strašne straší určite. Ja sa tak zlaknem teraz je kokot. 100%. Ja to cítim. Nič? To sa divím. Cleaner base? Čo je? Mix cleaner in a bathroom closet to create tank cleaner. Aha. Aha, dobre. Chápem. Čuk. Ako to mi tu zhasína stále do piče. People make up stories. Ne, That is a no. scary thing to a lot of people. No one's embalming any Do ghost piče, bodies. už sa má skoro umytie to telo. More, chop sa. Už máme skoro hotové. Tak. Fajne. Čo tam máme teraz? Then pour it into embalming pump. Oh. To píče. Teraz potrebujeme... I'm missing something. I can't use that here. Tak niečo mi chybili. Fascinante, to je... Tým sme zašívali hubu, alebo čo to je? I already have one of those. To máme. Tak čo mám použiť? Čo z tohto všetko mám použiť teraz? Toto? Asi? I can't use that here. No tu niekde. I'm missing something. I can't use that here. Ja potrebujem ten vibe. Aha, sorry. Potrebujem ten... I can't use that here. Momentík, ja to hneď to vybavím.
Potrebujem ten clean vibe, tak. Moisturizing. Moisture. Teraz mi tu nebehajte, more. Pucujem tu ho, halana. Rozumeno? Nebehať. Dobre. Ďalej máme čo? Return the body. No? To bolo celkom... Piče, to bolo celkom easy. To bolo celkom, že... Easy. Prečo je to taká tma? No. Ne, však ale... Poď, čo sa zase deje? Ale do piče. Tiše. Ja už chcem to telo vrátiť. Ja už neviem, čo s tým telom viacej spraviť, tak poďme do piče s ním. Mám otázku. Jakú? Jakú máš otázku? Nech ma hádať. Podľa mňa tá otázka je, že keď zomreš, či sa o teba postaram. Jasnačka, postaram sa, neboj sa. Jak vidíš, jak mi to ide. Mapame. Piči, odkiaľ som ho potom vytáhol, kurva. Jo, táto som ho vytáhol, aha. Máme von. Tak. Hopa. Vlez tam. Víš, jaký je rozdíl mezi růžovou a fialovou? Ježišma. Takéto veci v pohrebníctve mi hovoríš? To sa nepatrí. Další zdochlina. Pičábo, more, fasopo. Ty. Zasínaj mi to, more. Tak, dobre. Opa. To zabereme. Jaká pohodová pracička, ale toto ne? Jedu na koni, jedu na koni. Nice, dobre, takže prvá vec, ideme si pre... Kde som mal ten zápisník, kurva? Mám, dobre. Kontrolujeme mu hnáty. Tak mám zápisník, čo je to piče? Čo mi ho nejde skontrolovať? Head. Beach. Ja neviem, či som zobral dobré telo, že to je Benchi Yuan, to nevyzerá jak jeho meno. To banish a demon to hell, it must be bound to its chosen body and burned. The three objects in this cabinet are your tools. First, the clay tablet in the center is called a mark. Placing the smaller pieces in the correct configuration will spell the demon's name. Second, the bottles on the top shelf are a special reagent that will react to the mark. Add a bottle to the embalming mixture during the process. When the mark is placed on the correct body, with the reagent inside, it will force the demon to become bound to it. Pay attention to signs that you have chosen correctly. Neviem, čo mám They s can be týmto robiť. obvious. To je moc zložité na mňa. Once you are certain the demon is bound to its vessel, burn it. Finally, the pieces of paper
Ja sa snažím pracovať, more. You will need to uncover these sigils to Á, use them. čo to máš nejakú onu? Hold a letting strip up while wandering the mortuary. If it begins to Máme smolder čo na and chopte? burn, Á? you're close. To je modrina nejaká, ne? Čo When mi the zdá? paper combusts, the sigil has been revealed somewhere in that area. Prečo si otvoril oči, more? Teraz si mal So zavreté. look on walls, under objects, inside furniture, Á, anywhere. popálené. The demon will inscribe its sigils over time to try and hide them. So check regularly. Tu nič není. Once you uncover the sigils, use the Night Shift database to decide which demon you're dealing with, and use that knowledge to create the mark. The steps are simple. Add the reagent to the embalming mixture. Uncover the sigils. A mňa nebaví hente, mňa baví onej, ale my utieram mŕtvoly, more, neopravujme. Takýmito kokocemi na mňa Burn nechoď. it in the retort. Dobre, ideme. Entry 1. Entry 2. Boom. H41. Head. Left shoulder nič, right shoulder nič. Left arm. Hamagonia, rush. Left leg. Všetko, ne? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Čak mám všetko. Čo som niečo minul? Nemal som nič mysnúť, čak všetko tam je. Ako keďže nevidím, tak to ani... Ja som musel, čak som všetko označil, dobre. Nič tu nemá. Čo je potom? Čo? Record system? OK, však ja to robím, more. Ideme. Pačo Gilan, 41 rokov. Left shoulder, nič. Right shoulder, nič. Right arm. Rush. Left leg. Kratochod, left arm. Všetko. Head. Tak ale všetko mám. 1, 2, 3, 4 veci. 1. Left arm. Hemangioma. Left leg. Kratos. Right arm. Rush. A prečo ten typek sedí? Prečo ho vidím, že sedí? Čo sedíš? Nechcem ma to pustiť. Ale neviem prečo. Čo tam ešte je? Right leg, možno right leg som nepozrel dobre. Rotate. Aha, to je to. Smrdzam o nohy jak prd. No. Po piči. Back, to mi to vytláč. Babiči. Ideme to odnes do záložne. Tak. No a ideme na to, bracho. Ideme na to, si ready, dúfam, že? Bam. Ale ty si taká jediná mŕtvola, čo sa rád smeje. Fakt, nemám tu veľa mŕtvol, čo sa usmieva, ale ty si jedna z tých, čo sa fakt, že dobre s ňou pracuje, lebo proste vidím, že si milý. Sorry, že ťa o ten chrup krásny musím pripraviť. Ale však víš, jak to funguje. Kámo, ja som sa teleportoval do Petržalky. Pičo, ja som v luxusnej štvrtej Petržalke. Haló? Haló, to tam musíte Haló? Yo, thought you'd be hiding in Billy's place. Your dad needs to a fucking loser. We're heading down to the beach in just a sec. Grab your kit and get down here. Party's gonna start without you. Pohoda, počkaj, ešte dokúkam seriál.
I'm missing something. I'm missing something. Že by... Píčo, koľko tu sa... Tu bola party, ne, kam mám ja ísť, tam není party. Tu, kde som, tu je party. Kde tu je nejaký kľúč, ale neviem, kde. Neviem, hrnci. Ale kde mám nájsť kľúč v tomto bordeli, kurva? Ešte nasrané všade. Popelníku není. Nice. Že tu mám v tomto nájsť kľúč. Takto rytmus býval, než začal repovať. Nice. Som tu uväznený, lebo tu sa nedá nájsť kľúč. I'm missing something. A čo také, rádio? Alebo čo? Však tu není kľúč. Prisagám. I'm missing something. Ja sa snažím. Ja sebe snažím nájsť kľúč. Nestačí nejaké ihly alebo niečo. Čo som to... My Little Pony, My Little Heroine. Možno môžem ísť už. Niekto nezaplatil na žumpu. Ne, Jacku! Jacku! It's all your fault. Okay, crazy lady. Opa. Dobre, pokračujeme ďalej. Neviem, na toto je čas. Pap. Pam. Right. Dobre, to by sme mali. Teď naplníme magické veci sem. Teraz toto. Teraz toto. Ešte toto. Tak. Magikál. Reagent, to zavrieme. Toto. Ja potrebujem ďalšie, ako kocíry. Momentík, jedno potrebujem. Tak. I can't use that here. Však ja som mám hotové toto. Čo to? Píče ešte. Veľký špatný. I have my clipboard. Ja tam nejdu. Ja tu pracujú. Čo tu mám nájsť teraz? Nájsť do piče. Utekaj, devko, biež! God has left you. No, he hasn't. He is still with me. In nomine Patris et Spiritus Sancti. In nomine. Voda. Má zo mňa strach, lebo som vedel. Ja môžem ísť domov. Metanol. Piče.
Také, že ja snažím sa mŕtvoly opravovať a ty mi to sťažuješ. No, konečne kurva fix. Piče. Tak ma neotravujte odtiaľ, ja potrebujem chvíľu pracovať, čak ja mám prácu, chápeš? Tak. Teraz. Piče, čo tam ide? Jaj, počkaj, moment, viem. Toto dropol sem. Tak, to potrebujeme. I can't use that here. PVC tubing potrebujeme, tak. Back. A štartuj. A ďakujem, sprchujem sa, nesmekam. Ale ne. Ja také straším. Dobre. Tak, to je mali. Teraz potrebujeme ísť pre hento. Pokus číslo 2. Bojok dostal otvára dvere, kurva. Sakra, musím ísť pre hentovnú. Čo som tu niekde nehal. Jo, toto musím ísť namiešať, kúrnik šapa. Máme lag? I can't use that here. Nevadí, tak ideme pokračovať podľa ona. Fill and empty. OK. Pohoda. Sekundu. Fill and empty IV rivering bag with cavity fluid and insert into abnormal cavity. Chápem. Myslíš, že... Počkaj, musím ísť pre tú onu, musím si zobrať toto. Pál do piče. Vieš. Tak. Teď jdeme. Cucej prdé. Čiže toto mŕtvolo zarobím a idem končiť. To je žužo. There we go. Celkom jednoduché to je. Ani to nie je také strašidelné, jak vyzerá. Haló? Haló? Privrem, lebo troška tam bucháte. Tu sa nedá použiť, keď... Nice. Dobre. Mix cleaner in bathroom closet to create tank cleaning and then apply moisture. OK. Ideme to pomixovať a... vypadnem odsať.
Tak, to by sme mali. Servitku. Utreme tváričku. Že ty môj cukriček. Dopocuj. Dopocuj, nech ho môžem utreť, chalana. Haló. Dobre. Hezky. Fešak. Fešak jak vešak, tak ti poviem. No poďme, ideme. Ideme hajat, poď. Ideme hajat, poď. Jak som sa teba fajnové postaral. Chceš ísť spiec? Opa, ja som asi... Ne, ja som zapiekol zlého človeka. Veľký špatný. Veľký špatný. Co jsem udělal? Já zabil špatného člověka. Nice. What happened? Let me go! Hey, what are you doing? Sorry. This is the only way. Okay. Wait, no, why are you doing this? Jdem do truhle. Please, Raymond! Načo to nemá okienko, keď to je truhla? Raymond! Raymond? Seriously. Raymond! Hiding. Don't be scared. Let me out, you little shit! You fucking burn! You can never fix what you've done! Dobre, asi som skončil. Podľa mňa som prehral tak, že som spálil zlé telo a posadol na ten démon. Chápeš? Podľa mňa to dopadlo tak. Haló? Máš hotovo? OK, hoši. Tak ja to ukončujú zase niekdy. Ale prvú kapitolu máme za sebou, takže keď tak dáme ďalšiu potom. A zatiaľ ma to baví, akože je to halus. Takže zase niekdy. Čaute.